Chýbajú ti základné online zručnosti a nevieš, ako s marketingom pracovať? Nie si v tom sám a ver mi, že každá veľká značka kedysi začínala a bola presne tam, kde si teraz ty. Ako máš ale vedieť, do čoho sa oplatí investovať, aby si mala výsledky? A aké tie výsledky vlastne chceš? Ak napríklad nevieš, čo komunikuješ, na koho a s akým cieľom, bude sa ti ťažko vytvárať obsah na sociálne siete. Je na čase pýtať sa správne otázky. Toto je podnikateľská a marketingová stratégia jasne, strategicky a hravo. Pomocou jednej tabuľky sa snažíš pochopiť svoju značku, konkurenciu, zákazníka aj samého seba. Každá otázka je strategicky položená a všetky na seba nadväzujú tak, aby ťa tvoje vlastné odpovede inšpirovali ísť viac do hĺbky. V marketingovom bootcampe dostaneš viac ako 10 unikátnych šablón na marketingové stratégie, ktoré presne vedia, čo sa musíš pýtať a čo musíš zohľadniť pri plánovaní jednotlivých marketingových aktivít.